Na vozoch sa ľudia prepravovali zriedka vo výnimočných prípadoch, napríklad k lekárovi v prípade vážneho ochorenia. Veľakrát sa susedia alebo známi dohodli a išli jedným vozom na jarmok. Trhy a jarmoky sa konali v mestách alebo menších mestečkách aj niekoľkokrát do týždňa. Ľudia tam prinášali na predaj všakovaký tovar, ako bolo ovocie, zelenina, lesné plody, mliečne výrobky, vajíčka. Na jarmok sa hnali ošípané, gazdiné tam často niesli v sotríku kohúta, hus, sliepku a podobne. Vzdialenosť z Dražoviec do najbližšieho mesta, do Nitry, bola 5 kilometrov. Ľudia sa z jarmokov po celom dni vracali unavení, no chuť zaspievať si vždy bola. Držte sa! Ideme! Keď už bolo pondeli, pondeli, nadievala kudeli, kudeli. Ej, drnaj, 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 daj dom! Keď už prišol útorok, útorok, masti manka, masti bok, masti bok. Hej, drnaj, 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 daj dom. Keď už prišla tá streda, ak mamička mne beda, mne beda. Hej, drnaj, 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 daj dom. Keď už prišol ten štvrtek, ak mamička mám smutek. Hej, drnaj, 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 daj dom. Keď už prišol ten pátek, ja mamička mám svátek, hej, drnaj, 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 daj dom. Keď už prišla sobota, sobota, smrdela je robota, robota. Hej, drnaj, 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 daj dom. Keď už prišla nedela, nedela, do tanečku letela, letela. Hej, drnaj, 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 daj dom. Keď som ja býval richtárom, stála mi kulička za stolom, povedali, že sa žatný atomony sa netrapí občehom. Povedali, že sa žatný atomony sa netrapí občehom. Obceláčku dobre je, keď na mladíž nepeje. Ja som sa úfal, pevý neduchne, a moje kolienko na holú zem buchne. Ja som sa úfal, pevý neduchne, a moje kolienko na holú zem buchne. Keď som ja pásol barany, jeden